Takže čaute, ahojte. Dneska sa ideme spolu pozrieť na TikTokové bizáry. Respektíve, môj strihač lomeno manažeris lomeno najlepší inštruktor Golf with your friends Jano mi poposielal TikToky a že sa mám na ne pozrieť. Takže som zvedavá, že čo to bude za bizáriky a poďme sa pozrieť na to. Akože takto, či sa urazíte, či nie, sú proste to je taká jedna skupina, jedno odvetvie chlapov, ktoré má rado vlaky. Flashback. Ahoj lidi, dneska modrý vlak Vectron. End of flashback. Autobusy, rybárčenie. Dobre, no rybárčenie skôr nie, akože hej. Potom čo sú tu, že bicykle. Proste to je také jedno odvetvie chlapov, ja si neviem pomôcť, ale proste oni, no. V dnešní době je lepší milovať niečo, co nedýcha, aspoň tě to popárne nezlomí. Presne. Tak oni budú jak v tých šílené závislosti, alebo niečo také? Jak sa to volalo? V Amerike to bolo a Čavo mal nejaké červené auto a hladkal ho po prednej palubovke. A podľa mňa ho jebal ledový Calm down! Ideme si pripraviť palačinky. Už mám to pripravené cesto na palačinky. Tam ide mlieko, vajíčka, 2 soľ, olej. To mám už na panvici. To aké má zagrcané celé? Kurva, ja dobre, chápem, že niekto žije proste v jednoduchších podmienkach, ale kurva, aspoň si umiem. Vieš čo myslím? Že proste nebudem to robiť na zagrcanej pánvici, na zagrcanej plotni, alebo čo toto je. Nejak musím sa vám pochváliť, keď už sme pri jedle. Mám tu buldačík. Ja dám taste test takto na videu. Dala som si tam 3/4 bagla z toho štiplavého. Ty môj kokot, aké to je štiplavé. I got another chip for you, man. Look, would you rather eat another one chip or let your mom die? Huh? Ideme ozdobiť. Tu mám už pripravené palačinky. No to vyzerá skôr jak nejaká placka, brácho. To asi nebude úplne palacinka. Ideme to ozdobiť. Teraz ideme ozdobiť, mám tu čokoládu. Teraz ideme dávať také cukriky. Jojo. Mám pripravené a teraz ideme zabáliť. Trubičky ideme tam dať. Dáme také. Toto je moje. Čo si zle? No tak toto je palacinka jak kokot. Čavo spravil tortily? Spomienky na ňu ma liečia a ja myslím, že... No tebe dobre jebe. Tak tento krok je môj favorite. Počkaj, ja vám ho ukážem. Dobre, ne? Podľa mňa sa to dá lepšie. Ohodnoťte do komentáru. Posledný na party. Ja by som vyjal Šimiho. Hashtag gangster. A mňa? Serus, komentátori. Serus, bratko! Čau, dlho som ťa nevidela. Môžete Ujovi komentovať, čo chcete, koľko chcete. Ujo si to nevšíma. Ujo si povie svoje. Jo. Milujeme vratka súčka. A to je na tvoje vratko súčko. Dobrý den, můžete mě svést do Prahy? Jasně, a nebojte se, nejsem násilník. To nevadí, pořád je lepší mít 15 cm v zadku než 30 km v nohách. What? Bro, what are you talking about, man? Hej, ale vieš čo, keby to bolo aspoň vtipné, že keby si povieš, že proste nie. A tu už proste 40-ročná Michelle už píše, že vy ste čísla. 100. A tu normálne všetky mileniálky už dávajú, že Čo ti jebe? Kdysi jsem možná byl sluníčko, ale teď jsem déšť a mračno. Po daždi vždy vyjde slnko. Ale veď on stále je slniečko, Jsem možná byl sluníčko,
podľa mňa to sluníčko tam je stále, akože v dobrom. Ale teď sem déšť. Jak zvážnil, že? Ja som byl kdysi sluníčko, ale teď jsem déšť. Ty kurvo jedna, vypni už. Ja nemôžu tady sedět 2 hodiny, kurva. Kurvičko jedna. Tak, daj tej pračke. No, furt to ždíme. Už neždíme. Ja sa úplne súhlasím. No pani tam nebude sedieť 2 hodiny. Skakající čísla v 7 večer. Chtěl bych skakající čísla 7 večer. Jaké skakající dom? Mne by mohli začať skákať na YouTube čísla a na Kiku čísla. Takže dajte mi follow na Instagram, kde sa volám Anituška, na Kiku, kde sa volám Anituška, kde streamujeme každý deň od 17:45 až dokiaľ nám z toho není na piču. A ešte na mojom YouTubeku mi tu dajte komentár od 1 do 10, aký bol môj tanček, alebo že som tlstá, alebo niečo pekné, ale to je už... Všetkých vás pozdravujem, hľadám Ahoj. babu na natáčanie videí do môjho nového kontentu. Baba by mala mať od 18 do 30 rokov. Prosím zdieľajte. To som ja. Baba by mala vyzerať celkom pekne, keďže sa teda bude To som ja. Ja som navždy predurčená proste sedieť tu na... jebať na to. prezentovať. Content bude nový, bude zaujímavý, môže to byť aj nejaká influencerka začínajúca, ktorá má potenciál byť úspešná. Takže píšte mi do správy, ja si určite nejakú vyberiem, ešte raz ten vek, zopakujem, od 18 do 30 rokov na natáčanie videí do môjho nového kontentu. Verím, že sa budete ozývať. Komentáre sú... A prečo vypol komentár, keď niekoho hľadá? To je frajer. Nevadí, Aťko, nevadí. Určite nejakú nájdeš. Ukáž aj nejakú našiel? Asi nenašiel. Toto čo je? O zábave, budú tam zábavné videá. Ďakujem veľmi krásne, máme tu prvú TikTokovú čiar. To bude nádherný video, že zajtra tam pôjdeme. Ďakujem veľmi krásne, už máme druhú. Ďakujem veľmi krásne. Yeah, big ass, úzkej pas, whip, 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 hodne hip thrust. Takto podľa mňa vyzerajú tí chlapci, čo mi nadávajú, že som chlstá. Podľa mňa oni takto vyzerajú. Že proste ručičky, špendlíky a nohy to isté. Tento typ ľudí nemám rád. Ja si dám prášky. Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, espresso macchiato ponerò, mi amore, Ty kokot. Úplne vyzerá jak Gragas. Akože nič zlom, ale fakt čajka vyzerá jak Gragas. Ukážte, co stratil váš ex. Ten sa s tým nejebe. Pozrite sa, ja som není o nič lepšie ako chlap. Tu aj niečo stratil. Teda aj mne sa niečo stratil. Akože tam som... Jebe na to! Takže aj starší, len kľudne hláste sa, tie, čo ste bohaté, budem sa vám venovať až do smrti. Nebojte sa, nebude doma. Krátime to. Takže aby bola stará žena, aby bola zabezpečená a tomu úplne stačí, no však pozrite sa na ňo. Čavo spieva Kukuričky Bonduel. Viete, aký mám na to ja názor? Ja vám poviem, aký mám. Nič, čak prajem mu starú, skúsenú, zabezpečenú ženu, aby mu bolo dobré a tak. Ja som si tam hľadal lásku niekedy na Pokeci a dokonca aj som sa tam s niekým zoznámil. Viem, že som sa tam s nejakou kamoškou vyšiel do lesa, no a už podrobnosti samozrejme nebudem rozoberať. On si hľadal lásku na Pokeci a potom čajku odvedol do lesa. Ty nemáš doma posteľ? Frajera robíš, ale čajky do lesa vedieš? Bitch, I got the city on my back, get the shit and everything. Diel 2. Musím vymysleť ten prank na Jave, pôjdu do skladu Tary merče, tam to vymyslím. Už to mám. Spláchnu Javový mobil do záchoda. Jaj, spláchl sem ti mobil do záchoda. Deláš si srandu? Ne, nedelám. Tady máš místo toho kryt na mobil asi. Tak to sem naštvaný. Part 33.
Čo? To koľko tam má pártov? Čo ti jebe? Môže byť rada, že tam nenabehnem s devinou a... Môj obľúbenec! Karol! neodjebem jej celú rodinu pri stole. Whoa, hey. 100 chutí by som mal to spraviť. Jej by som rozstrieľal kolena. Obidve deti by som jej odjebal jej muža. A čo spraví? No schválne čakám, čo spraví. Neviem, kamo chce nabiehať, keď je zaseknutý v puntakáne bez peňazí a je na ulici podľa Buca. Zdravím, Buca! Čau, Buca! Dúfam, že raz ma uvidíš, lebo ja ťa pozerám každý jeden deň. Každopádne tento typek, neviem, kam on chce ísť s devinkou, či čo to zajebal, lebo asi sa moc nikam nedostane, keďže nemá love a nemá ich ako vyžobrať. No, a to by bolo pre dnešok všetko. Takže ja vám ďakujem, že ste to dopozerali až sem. A vidíme sa zase pri ďalšom videjku. A dúfajme, že to budú tiktokové bizáry, lebo mňa to celkom dosť baví. Čaute, ahojte, sledujte ma na mojom Kiku! Na Kiku ma sledujte, každý deň tam streamujem o 17:45, až kým ma nejebne. Čaute, ahojte.